poradí už druhá výmenná burza v materskom centre Dietka sa tešila veľkej pozornosti. V sobotu uplynulý víkend už od rána sem chodili mladé rodiny s taškami, niektoré dokonca s kuframi plnými nepotrebného šatstva a hračiek v nádeji, že určite ešte niekomu dobre poslúžia. Na oplátku si ešte čoto zase zobrali domov. Dnes sa to koná druhýkrát v Spišskej Novej Vsi. Prvýkrát sme to organizovali koncom novembra a to bolo v rámci celého Slovenska. Prebehlo to na celom území Slovenska a teraz si už organizátori jednotlivých miest organizujú už v iné termíny, čiže my sme to zvolili pred Veľkou nocou, kedy tradične si ľudia vypratávajú domácnosti a vždy prídu na nejaké veci, ktoré nepotrebujú a môžu ich darovať alebo posunúť ďalej niekomu, kto ich využije. Jednoduchý nápad občianskej svojpomoci sa každému páčil. Je to veľmi dobré, lebo nie každý si môže dovoliť nové veci a takto tu nás si vyberú, čo len potrebujú. Naviac počas burzy si mohli mamičky v kľude poprezerať hromady šatstva a ich deti sa pokojne hrali v priľahlej herni. Nápad vítali hlavne mladé rodiny, ktoré nemajú vždy silné ekonomické zázemie a dostatok skladovacích priestorov. Podľa mňa určite, lebo je momentálne prebytok vecí, ľudia len skladujú, tak takto si môžu navzájom pomáhať. Tí, čo nemajú niečo, si môžu zobrať alebo sa zbaviť niektorých vecí a posúvať ďalej, že sa to nebude vyhadzovať. Takže myslím, určite pozitívne to vnímam. Keď mi niečo padne, ale skôr sa potrebujem zbaviť veci. Väčšinou je tá domácnosť preplnená všeličím, takže... Doniesli sme a neviem, možno, že si niečo vyberieme. Iniciátorom bola manželka, ja to len vozím. Zóna bez peňazí odhalila aj málo známu tvár našej povahy. Vraví sa totiž, že ak je niečo zadarmo, treba to brať. Tuto bolo práve naopak. Ľudia viac doniesli, ako zobrali. Formou charity väčšinou, že porozdávame, kto potrebuje do detských domovov, tie hračky, oblečenia, čo ostanú. No a s tými väčšími kusmi, buď to necháme na budúce. Pre úplnosť dodajme, že na podujatí sa spolu podielali ešte dve občianske združenia, teda občianske združenie Koreň a občianske združenie Na boso. Zóna bez peňazí sa bude pochopiteľne pravidelne opakovať, takže nevyhadzujte, ešte sa to niekomu zíde.